Volám sa Roman Dubský a som profesionálny skydiver. Práve sa nachádzam v spoločnosti Žilinská teplárenská, kde som mal možnosť vidieť veľký progres v oblasti znižovania emisí. Kedy si putovali vo veľkých množstvách hore komínom, pod ktorým sa práve nachádzame. Dnešnú návštevu končím výstupom práve na tento komín, ktorá výška ma vždy zaujímala vzhľadom na moju profesiu a dnes ju s radosťou zmeriam osobne. O niekoľko minút sa vidíme hore. Nechajte sa zatiaľ previesť priestormi Žilinskej teplárne, stojí to za to. Žilinská teplárenská sa stala neodmysliteľnou súčasťou kvalitného a ekologického života obyvateľov s veľkým vplyvom na chod mesta Žilina. Ukončenie výstavby prvej etapy teplárne Žilina a jej spustenie v roku 1967 bolo nutnou reakciou na vysoko znečistené ovzdušie z kedysi používaných lokálnych kotolní a na nárast priemyselnej výroby v oblasti mesta. Kombinovaná výroba tepla a elektriny spaľovaním hnedého uhlia má v Žilinskej teplárenskej už takmer 50-ročnú tradíciu. Zavedením nových postupov a vyspelých technológií v posledných rokoch sa kombinovaná výroba stala sofistikovanou záležitosťou z pohľadu environmentálnych dopadov a ekonomickej efektívnosti. Žilinská teplárenská dnes patrí medzi 5 najväčších výrobcov kombinovanej výroby tepla a elektrickej energie na Slovensku. Proces výroby sa začína koľajovou dopravou uhlia a jeho následným uskladnením v areáli teplárne. Takzvaný propeler zhrňa uhlie a sype ho na začiatok zložitej infraštruktúry zaúhľovacích ciest. Uhlie ďalej putuje systémom dopravníkových ciest do zásobníkov jednotlivých kotlov, mlynov a následne do spaľovacej komory. Druhou nevyhnutnou zložkou v procese výroby tepla je surová voda, ktorá sa odčerpáva z blízkeho zdroja rieky Váh. Surová voda sa čerpacou stanicou dopraví na vodné hospodárstvo, kde sa prefiltruje a chemickou úpravou vznikne demineralizovaná voda, ktorá sa pomocou čerpadiel a napájacích potrubí rozvedie do tlakového systému jednotlivých kotlov. Voda sa po ohreve zmení na paru, ktorá má na výstupe z kotla teplotu 542 stupňov. Takto zohriata para je pod vysokým tlakom privedená do turbín poháňajúcich výkonné generátory, v ktorých sa vyrába elektrická energia. Je to prvotné využitie pary, vďaka ktorému sa optimalizujú náklady na výrobu tepelnej energie s pozitívnym dopadom na cenu tepla pre koncového užívateľa. Z turbín prechádza horúca para do redukčných staníc, kde je zbavená časti tlaku a prepravovaná parovodným systémom ku koncovým odberateľom alebo do centrálnej výmenníkovej stanice teplárne, odkiaľ je v podobe vody distribuovaná horúcovodnými rozvodmi k spotrebiteľom. O celý proces výroby sa starajú operátori jednotlivých zariadení vo velíne, riadiacom stredisku a samotnom srdci teplárne. Zodpovedné monitorovanie priebehu výroby, ako aj kvalifikované znalosti a dlhoročné skúsenosti pracovníkov teplárne sú zárukou spoľahlivej dodávky energie bez porúch a výpadkov. Životné prostredie sa stalo prioritou posledných rokov so zameraním hlavne na zlepšovanie kvality ovzdušia a radikálne znižovanie emisií škodlivých látok. Prvým krokom bola výmena elektrostatických odlučovačov s takmer 100% zachytávaním pevných častíc zo spáleného uhlia. Vďaka tomuto opatreniu spoločnosť výrazne znížila emisie tuhých častíc v ovzduší. Druhý, zatiaľ najvýznamnejší krok nastal v roku 2011. Tepláreň uviedla do plnej prevádzky odsírovacie zariadenie, ktoré zabezpečilo zníženie emisií síry priemerne o 1260 tón za rok, čím sa stala najekologickejším výrobcom tepelnej energie na Slovensku. Produktom zo spaľovania hnedého uhlia je popolček a škvara, ktoré sú ukladané na odkaliská od spustenia teplárne do prevádzky. V rámci ekologizácie spoločnosť uvažuje s ich postupnou recykláciou a využitím v stavebnom priemysle, čím sa podstatne zníži záťaž na životné prostredie. Tieto ekologizačné opatrenia nie sú ani zďaleka posledné.
Spoločnosť čaká ďalšie sprísňovanie emisných limitov a už dnes pracuje na projekte tzv. Denitrifikácie kotlov, ktorá zabezpečí až 4-násobné zníženie vypúšťaných oxidov dusíka do ovzdušia. Žilinská teplárenská sa stala dôležitou súčasťou priemyselnej výroby, partnerom kľúčových spoločností, ktoré svojím pôsobením zásadne ovplyvňujú hospodársky rast mesta, ako aj životnú úroveň jeho obyvateľov. Technologické napredovanie a šetrný prístup k životnému prostrediu sú zárukou kvalitného života a spokojnosti nás všetkých. Tak vyzerá, že sa nachádzame na najvyššej stavbe v Žiline. Výhľad je tu nádherný, ako vidíte sami. A môj výškomer práve teraz ukazuje nejakých 110 metrov, čiže som veľmi rád, že dole pôjdem na mojom padáku a voľným padom a nemusím sa trepať dole 40 minút. Touto cestou sa chcem poďakovať Žilinskej teplárenskej za moderný prístup k ekológii a k svojim zákazníkom. Takže asi ideme na to.